i z malého pokoje. Chceme takú princeznovskú izbu, ale takú decentnú. Se dá vykouzliť. No malo by to byť také flexibilné. Netradične nám jednu veľkú skriňu do stredu miestnosti. Pozerám sa práve na to, že prečo tam? Útulné kráľovství pro princeznu. Poďme to teraz vyskúšať, že dajme posteľ sem. To je krása. Wow. Čo to ty máš? Premiérové nové bydlení design. V neděli v 17.50 na Joy Family.